Nechajte nás žiť. Nechajte nás žiť. Na svete sú milióny hladných ľudí a my tu vyhadzujeme jedlo do kontajnera. Z kukurice namiesto jedla robíme palivo, ktorým ničíme našu planétu. A splachujeme pitnou vodou, keď niekde inde ľudia zomierajú od smedu. A zbrane, tak tie sú nám kurva na čo? A zbrane, tie sú nám kurva na čo? People have the power. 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 The people have the power.